Marci sme prvý raz operovali, prvý raz na Slovensku a podľa údajov aj v Strednej Európe. Jeden systém, ktorý je indikovaný u malých detí, kde ešte nemôžeme dať definitívnu montáž. U tých malých detí spočíva princíp operácie v tom, že keď sa krivka zhoršuje, my tam nejakú montáž musíme dať, ale tá musí zabezpečiť rast dieťaťa. Doteraz existoval taký najmodernejší, bo existuje najmodernejší systém rastúce tyče, je aj na tomto obrázku ukázaný, ktorý dovoluje rast fixátora s dieťaťom, ale to dovoluje rast chrbtice, ale má mnoho nevýhod, lebo veľakrát sa zasekáva, zarastá, nefunguje to ideálne. A v marci sme robili nový systém, kde tieto problémy odpadajú, pretože v strede tyče je umiestnené distrakčné zariadenie, ktoré sa v priebehu rastu dieťaťa distrahuje magneticky kontrolovaným distraktorom, ktorý sa prikladá na kožu, na chrbát dieťaťa. A behom pár minút sa urobí distrakcia, je to neinvazívne, nezaťažujeme dieťa, dokonca ani hospitalizáciou, to možno inou operáciou. Čiže je to taký nový trend, ktorý vznikol v roku 2010 v Amerike. Začal sa od roku 2011 operovať v západnej Európe, predovšetkým Francúzsko, Anglicko, Nemecko. Až následne zaujímavého začali operovať Američania, ktorí ho vymysleli. Vo svete to funguje, tak je asi potrebné držať ten krok s novými a nové metódy zavádzať do praxe.